Ahojte, tu je Katarína a v tomto videu sa pozrieme na to, ako fungujú rôzne nástroje umelej inteligencie na tvorbu PowerPointových prezentácií. Toto je jeden z najlepších nástrojov, ktoré som vyskúšala. Bezplatná verzia vám dá dostatok kreditov na vytvorenie viacerých PowerPointov. Prezentáciu vám vytvorí aj sám na základe zadaného popisu. Vyberiete si počet slajdov, generuje vám osnovu, ktorú môžete upraviť. Nevýhodou tohto spôsobu je, že si neviete vybrať slovenský jazyk prezentácie. Druhou alternatívou je dodať text, či už vo forme linku na web, PDF alebo jednoducho zadať prompt do ChatGPT. Skopírujte obsah, ktorý tam vložíte, vyberiete si vizuál zo širokého množstva templátov a voilà, PowerPoint je na svete. Vytvorenú prezentáciu môžete ľubovoľne upravovať podľa potreby a na záver už len stiahnuť v požadovanom formáte. Ak chcete vedieť, o aký AI nástroj ide, napíšte do komentára prezentácia a ja vám pošlem link.